zmysly a urobiť poriadok. Spoločne môžeme veľa a požarú vašu budúcnosť. Cirkus Tri prasiatka. Milé deti, spoločne môžeme... Máš jednu možnosť, ktorých boli tuto pána, ktorý to tu ukazuje. Číslo 23, čiže môžu... Keby si mohol voliť, tak ideš k voľbám a môžeš voliť jeho. No to je on, čo nevidíš, že to je on? Zmenil som sa za ten mesiac. Toto je Jano. Jano! Nehorizaj tu, že všetci budem proste si musím odskočiť, keď dám to na internet. Tak tento má tu pri sebe fľašky a taký podnapitý vyzerá, aj ten náš je stále. No, Jano. Slota. Vlado Mečer, že? Či nie? Ale Robo Fico. No? Dobrá sa, podobajú sa. Sme v Žiline, ideme na Mariánske námestie, kde by mala byť kancelária poslanca Národnej rady Jana Slotu. A tak, ako sme predvčera nechali v Elektre Vladimirovi Mečerovi naše letáky, tak dnes necháme Janovi Slotovi. Zdá sa, že Jan Slota absentuje nielen priamo v parlamente, ale podobné zvyky majú aj v jeho poslaneckej kancelárii. Pravdepodobne budeme musieť Janovi Slotovi doručiť náš pozdrav poštou. Dobrý deň. Prasatá sú v klietke, deťom nič nehrozí. A sú takto chabevky. Sú si rovné, ale niektoré sú si rovnejšie ako iné. Ak chcete na vlastné oči vidieť, ako to asi vyzerá na zvieratí. Matko, Janko. Tankistická A máte vykladať. Pozri sa na seba. Pozri sa na seba. Jano ju má, len si ju zavesila, lebo bola nepohodlná. Fuj. Kravata sa za paska sú. To sa spievnaj. Jano, necháš tú robovú kravatu? Naplníme z eurofondov, rôznych robíme eurofondov. Tie chlapci. Vládko. Poďte sa pozrieť na cirkus Tri prasiatka. Aké pekné sú. Tieto tri áno. Aj tieto tri, ale tie tri, podľa ktorých boli nakreslené, až také pekné nie sú. Toto sú hovadá, nie svine. Rozumiete? Hovadá, nie svine. Kurva, to je svinia. Pretože on má len pravdu, len on môže, nikto iný. Viete? To je jeho teória. Oni môžu financovať si svoju stranu, ako chcú a tak ďalej, ale ostatní nič nesmú. Oni môžu. A je výstivné, on neviem, je to jasné. A tuto, tendre, únos a neviem čo všetko. No bodaj by to tak dopadlo ako čeká. Pavel by tiež vyskakoval, vyblakoval, hej? Ako dopadlo? Češi sú dobrý príklad. Nie, že Slováci sú. Ale aj u nás to vyzerá tiež nádejne. Myslíte, že to dopadne dobre? Prieskumy sa už zlomili, to na prieskumov oni dlho viedli a už sa to Pán premiér nervózny, všetkých žaluje, všetci sú hieny a neviem, čo všetko je nervózny. A tak on bol nervózny odjak živa, ale tak teraz ešte viac. No. A ja si myslím, že bodaj by bolo dobré, keby už konečne skončil. Poďte sa s nami. Toto plakaté, to bude asi Robo. Áno, to je A najväčšie. toto bude asi Vlado, toto také čisté, a toto bude že Jano.
a urobiť poriadok. Polosniení obstavia. To je obrázok. Aj my mimo musíte dať dve, lebo ešte braček odíša. Toto je naše. Moskít.